Ahojte, moje meno je Dominika Strečková, mám 16 rokov a robím kraskorčuľovanie. Tento krásny, ale aj veľmi ťažký šport robím už od svojich 5 rokov. Robím ho od malička a nepríde deň, kedy by som nebola vďačná, že som ho jedného dňa začala robiť. Kraskorčuľovanie mi toho do života veľa dalo. Naučilo ma disciplíne súťaživosti, samostatnosti a vytvorilo mnoho úžasných priateľstiev a nezabudnutelných zážitkov. Napriek tomu, že sa už dlhý čas snažím a zlepšujem, stále som nedosiahla svoj cieľ, a to naučiť sa dvojitého axla a nejaký trojitý skok. No nevzdám sa a budem to ďalej skúšať, pretože si život bez krasokorčuľovania neviem predstaviť. Toto som ja a finančný grant by som využila na letné sústredenia, individuálne tréningy mimo mojho bydliska a športové potreby, ktoré sú k môjmu športu nevyhnutné. Ďakujem.